Hovorí sa, že koľko rečí vieš, toľkokrát si človekom. Chceli by ste sa aj vy nejakú reč doučiť, prípadne úplne nový jazyk, ktorý sa vám páči a láka vás a navyše bez toho, aby ste sa museli presťahovať do zahraničia? Dá sa to a my vám dáme tipy v dnešnom podcaste s mojou hostkou, ktorou je polyglotka a jazyková mentorka Lídia Hric-Machová. Ahoj Lídka, vítam ťa u nás. Ahoj, ďakujem krásne za pozvanie. Tak ja som povedala, že polyglotka, to znamená, že je to človek, ktorý ovláda viacero jazykov. Koľko je to v tvojom prípade a aké sú to? Tak ja som sa učila doteraz 9 jazykov a z toho 7 som dosiahla na nejakú plynulú úroveň, ktorú si viem dlhodobo udržať. Môžeme to vymenovať v tom poradí, ako som sa ich učila. Angličtina, nemčina, tie boli ešte trošku na škole a potom v dospelosti španielčina, polština, francúzština, ruština, esperanto, slovenský posunkový jazyk, svahilčina. Dúfam, že som žiadny nezabudla. Wow, som si ani tie jazyky nezapamätala, nie to, aby som ešte nimi vedela plynule rozprávať. Takže predpokladám, spomenuli sme tam, teda, že tie prvé dva boli viac menej v kontakte s tou školou. Mm-hmm. Čo tie ostatné, akým spôsobom došlo aj ku ním a teda môžeme teda povedať možno, prečo si vybrala práve tieto? Mm-hmm. Ja som sa vlastne na začiatku učila normálne úplne klasicky v škole a bavilo ma to ako obľúbený predmet. Nepovedala by som, že som nejako vyslovene inklinovala k jazykom počas detstva, ale potom v dospelosti mňa to lákalo, že chcem sa naučiť španielčinu, lebo chcem cestovať a to je taký užitočný jazyk na cestovanie, tak som to skúšala a už na strednej škole som viaceré pokusy mala sama ako samouk a nešlo mi to, nevedela som úplne, že ako na to. A postupne tým, že som to nevzdávala, ale objavovala som tie metódy, tak som sa vlastne úplne ako samouk potom naučila po španielsky. A to ma veľmi posmelilo, pretože v skutočnosti som ten najväčší pokrok dosiahla už za pol roka a dokázala som sa dorozumieť za pol roka po španielsky. Tak si hovorím, že to je aké super. Vycvičila som si tú španielčinu ešte na takú plynulejšiu úroveň. A potom o 2 roky som, že chcela by som nejaký ďalší jazyk a vtedy ma lakalo, neviem, nejaký slovanský skúsiť, tak som si vybrala polštinu a takto nejako prirodzene každé 2 roky prišiel nejaký taký nový motív, že chcela by som sa naučiť francúzštinu, lebo som zrovna si robila doktorát a veľa štúdií bolo iba po francúzsky vlastne dostupných, tak by som to musela prekladať alebo nejako zisťovať a vtedy ešte neboli také prekladače ako dneska, takže no tak sa naučím po francúzsky a trochu som si pocestovala po Francúzsku. Takže mala som vždy nejaký konkrétny dôvod, prečo som sa ten jazyk chcela naučiť a bavilo ma to, učila som sa ich ako samouk. Každý by siahol skôr po tej možnosti lektor, prípadne odídem do zahraničia, pretože sa chcem ten jazyk naučiť. Prečo si to neriešila takto a prípadne či vidíš nejaký pozitívny význam aj toho, že si sa ho učila v škole ten jazyk? Či ti to niečo dalo, alebo máš napríklad pocit, že to bolo v podstate aj bezpredmetné a sama si sa ho naučila lepšie a tá školská úroveň ani nie je dostatočná? Zaznelo tam veľa otázok, skúsim postupne na ne odpovedať. Určite to nebolo nezmyselné chodiť do školy učiť sa, nejaký základ mi to dalo, ale dovolím si tvrdiť, že viac som sa v tom jazyku zlepšila ako samouk, ako to, čo som sa naučila v škole. Takže aj keď si myslím, že som mala veľmi šťastie na učiteľov napríklad v angličtine na gymnáziu, tak napriek tomu som sa potrebovala v tej angličtine oveľa viacej zlepšiť. A je to práve preto, že ten školský spôsob výučby nás nepripravuje úplne na ten praktický spôsob použitia jazyka. Ja som vedela úplne fantasticky napísať esej, argumentovať a dávať pre a proti a takéto veci, ktoré sa často učíme v škole. Ale zistila som napríklad, už keď som študovala angličtinu, lebo som študovala prekladateľstvo, tlmočníctvo, že ja vlastne nerozumiem úplne filmom, seriálom, že ja si ich pustím a akože áno, veľa slov poznám, veľa viem sa aj dorozumieť, ako bola som na tom celkom dobre, mala som B2 vtedy zo školy, ale videla som, že sa nechytám ako naozaj plynule v tom jazyku vedieť komunikovať a počúvať. Takže ja som sa až potom vlastne naozaj v tých neskorších rokoch na strednej a na výške veľmi, veľmi intenzívne tej angličtine venovala, aby som ho dosiahla na takú naozaj pokročilú úroveň, aby som mohla napríklad aj tlmočiť z angličtiny a do angličtiny. A čím to teda bolo? Napríklad tým, že vám púšťali podľa teba málo tých nahrávok, alebo učiteľka na vás málo rozprávala? Áno, ale nepovedala by som, že moja učiteľka púšťala málo nahrávok, alebo moja učiteľka málo rozprávala, pretože ja si myslím, že to bol klasický spôsob učenia jazykov. A naozaj si myslím, biflovačka, že som mala... môžeme si to predstaviť. Áno, presne. Tak, áno, že slovíčka a... hotovo. Presne. Ale ten problém so školskou výučbou je v podstate, myslím si, na úplne všetkých školách. Aj keď je tam veľmi šikovný učiteľ, tak on veľa nezmôže, pretože on musí vlastne ísť podľa učebnice a v tej učebnici je strašne veľa typov aktivít, ktoré on musí stihnúť. A najskôr je tam nejaký text, ten si študenti prečítajú, potom sú nejaké slovička. Potom je tam nejaká gramatika, urobia sa cvičenia. Potom sa spraví počúvacie cvičenie a toho je naozaj strašne malinko. Keď som si to zrátala, tak my sme mali takú nahrávku možno raz za týždeň na 5 minút.
A to je strašne, strašne malinko, pretože my na to, aby sme vedeli v jazyku naozaj komunikovať, my potrebujeme dobre rozumieť toho druhého človeka, čo nám hovorí. Hej? A tým, že ja som počula nejakú jednu nahrávku dvakrát, ešte bola zjednodušená a bola dosť taká umelo nahrata, tak ja keď som si potom vypočula film, seriál, alebo niekto na mňa prehovoril, tak akože nechytala som sa, proste mala som s tým fakt problém. A to je práve niečo, čo ja som pochopila pri tom mojom učení sa jazykov, že ak ja chcem ten jazyk dobre vedieť, tak ja si ho musím poriadne napočúvať, aby som ho rozumela. A to mi ale ešte nepomôže vedieť rozprávať, takže ja si musím aj veľa narozprávať hodín, aby som sa cítila komfortne a vedela všetky tie slovíčka použiť. A toto je bohužiaľ niečo, čo v tej našej školskej výučbe veľmi chýba, pretože je veľmi zameraná na gramatiku, extrémne, a na tie slovíčka. A ešte aj tie slovíčka sa bohužiaľ neučia efektívne. Takže neviem, nakoľko ideme do detailov toho všetkého, ale vidím tam viacero dôvodov, že prečo v tej škole sa nedá pripraviť na takú praktickú angličtinu, nemčinu a vlastne človek potrebuje potom sa tomu jazyku venovať pomimo. A bohužiaľ si to veľa ľudí potom vysvetľuje, takže ja asi nemám talent na jazyky, lebo však som chodila do školy 8 rokov a venovala som, a jednotky som mala, a ako to, že to neviem. No, pretože tá výučba nefunguje. Tak ešte bude, že toto, keď by niekto počul, tak povie, dobre, aké také základy mám, idem pozerať, idem počúvať film, hudbu a tak ďalej. Čo keď teda začínam s jazykom, ktorý som absolútne nikdy nevidela, ako ty tú španielčinu, neviem, v ktorých vodách začať skôr, či tie slovíčka, povedala si, že treba rozprávať, že treba počúvať a tu v slovenskom prostredí ťažko, ty som musíš asi vytvoriť. Tak ako postupovať? Áno, pri učení sa jazyka od začiatku platia trošinku iné pravidla. Ten princíp je rovnaký, ale na začiatku musí človek mať nejaký materiál, s ktorým vie pracovať. Takže potrebuje sa naučiť základné slova, aspoň nejakých 500-700 základných slov a potrebuje pochopiť, ako ten jazyk trošku funguje. Takže aj základy gramatiky. A ja som zistila, že najlepší spôsob, to, čo sa mne osvedčilo naozaj pri všetkých 9 jazykoch v podstate, je použiť tzv. Spätné preklady. To je taká metóda, ktorú ja som si vlastne vtedy v 19 rokoch vymyslela a potom som zistila, že vlastne ju polygloti po celom svete poznajú a používajú, len som nemala pre ňu názov. A je to v podstate o tom, že ja si textík z učebnice, ktorá je prispôsobená pre začiatočníkov, to je veľmi dôležité, nie je nejaký originál knihu. Ja si ju preložím do slovenčiny normálne do zošita, akože vetičky. Môžem použiť translator, keď neviem ako. Hocičo, áno. Čo, áno, pretože tomu nerozumieš, alebo tak väčšinou tie učebnice sú tak robené, že dole je slovníček, tak človek si to tak ako dešifruje. Čiže normálne prakticky prekladám od slova do presne, slova. Tak, prekladám od slova do slova a potom si prekladám naspäť z tej slovenčiny do tej angličtiny, A ja normálne som chytila ten textík a išla som veta za vetou a som sa kontrolovala v tej učebnici, že či to teda dobre hovorím. A v podstate som sa ten textík ako keby naučila naspamäť. Ale nemusela som si ho pamätať, pretože som mala ten slovenský preklad. Hej? Ako dlho idem takto na skákačku, že z angličtiny do slovenčiny, zo slovenčiny do angličtiny? Lebo každému aj to isto dlhšie trvá. Áno, jasné. A to, ono to trvalo aj niekoľko dní, kým som sa ten textík takže, naučila. Tak áno, že dneska tomu dám pol hodinku a zajtra to zopakujem a vlastne už na tretí deň ho viem fakt dobre. Tak potom som išla na ďalšiu lekciu a tam som si zase ten textík prekladala a opakovala. Hej? A toto som zistila, že je vlastne úžasný prirodzený spôsob učenia sa jazykov, pretože ja keď som sa takto naučila celé vety, tak ja som si úplne prirodzene som sa naučila tú gramatiku. A vedela som ju použiť v praxi tak, ako bola použitá v tých vetách. A teraz dám kontrast oproti tomu, čo sa učíme v škole. V škole ideme na to strašne teoreticky. A pani podmet, učiteľka... prísudok, presne, ostatné vetné členy. Presne. A človek to potom skladá v hlave, pretože dám príklad na angličtine, čo asi najviac ľudí pozná. Tretia osoba jednoduchého prítomného času, S nesmieme dať, hej? Tak ja teraz skladám vetu a hovorím, že aj... Teraz idem dať sloveso, hovorím si nie v tretej osobe, takže nemusím dať S a už rozmýšľam, hej, nad tými gramatickými príručkami. Nie je. A nemôže byť, pretože to je strašne veľa rozhodovania a premýšľania nad všetkými tými pravidlami, ktoré sme sa učili a z ktorých sme písali písomku. Takže je to také umelé skladanie tej vety. A ja som sa vlastne naučila tie frázy a ja som veľakrát potom zistila naozaj po pár týždňoch, že ja viem povedať nejakú frázu, ktorú som mala v textíku pred pár týždňami. A že znie dobre, že ja nevedela som úplne prečo, nevedela som to vysvetliť, že no toto je tretia osoba a tam dáme neviem čo, nemala som to tak v hlave, ale proste to prišlo. Hej? A to bolo to krásne na tom, že ja som ten jazyk sa naučila tak, ako sa deti učia, že deti tiež nikto neučíme a nehovoríme im, že pozor, nepravidelné sloveso báť sa, nepovieme bám sa, ale bojím sa. Hej? A malo deti veľakrát ako spravia takú chybičku a už sa naučia, lebo sme ich opravili niekoľkokrát, vedia to potom použiť. Takže takto prirodzene vlastne som si to ja skopírovala na tú španielčinu.
No a keď si hovorila, že nemáme príležitosti rozprávať, tak ja tvrdím, že máme. Ešte prepáč, vrátim sa teda k tejto metóde kvázi. Čiže to je vlastne ten začiatok, ako začať týmto textom. Tak, toto by som odporúčala. Čiže toto je úplne to prvé, že slovíčka chytíš vlastne počas toho článku. Tak, presne. Lebo tam sa učíme naozaj tie slovíčka, ako sú použité už aj v tej základnej gramatike. Hej, že táto metóda spätných prekladov. Čiže ani počúvať, ani biflovať na spameť. Takto. Ideme trošku už detailnejšie, ale nie, na spameť biflovať sa netreba, akože tieto preklady nám stačia, keď si ich takto napíšeme, ale áno, treba aj počúvať. My čiže si musíme zároveň potom nasleduje hneď, alebo paralelne. Ja by som dala príklad, áno, dám príklad, zoberiem si dobrú učebnicu pre samoukov, tam sú tiež určité kritéria, nie každá učebnica je na to vhodná, ale dajme tomu, že máme už nejakú dobrú učebnicu. Vypočujem si tú lekciu niekoľkokrát, prekladám si tie textiky a keď ich hovorím do tej angličtiny, tak zároveň už sa snažím aj tú výslovnosť napodobniť. Pretože pokiaľ tú výslovnosť nechytíme od začiatku a máme tam nejaké veľké chyby, tak si na ne zvykneme a už po pár mesiacoch sa to ťažko odstraňuje. Takže tam treba trošku aj na tú výslovnosť dbať. Dobre, tak môžeme teda prejsť, určite sa potom k tomu vrátime, jasne, čo si teda mala na pamäti. Áno, áno. Chcela som ešte k tomu rozprávaniu, čo si spomínala, že vlastne človek nemá na Slovensku úplne príležitosti rozprávať. Tak ja si myslím, že dnes už áno. Ja veľmi rada hovorím ľuďom o tom, že žijeme v super dobe, pretože internet nám ponúka úžasné možnosti. A verím tomu, že naozaj moji rodičia, keď sa chceli učiť jazyk, tak popravde neviem, že ako by som to robila pred dobou internetu. Nemám na to nejaké metódy, pretože ja si veľmi ľahko posťahujem materiály, ktoré sú pre mňa zaujímavé, napríklad podcasty, hej, že fungujem veľmi na podcastoch, alebo si pozriem na YouTube nejaké seriály, nejaké videá, alebo seriály na Netflix, alebo nejakých takýchto streamovacích službách. A jednoducho pozerám a tým sa mi vlastne ten jazyk dostáva do ucha. A zároveň využívam ten internet na to, aby som si našla ľudí, s ktorými sa môžem porozprávať. Takže ja som sa všetky jazyky učila cez také jazykové bartre, alebo jazykové tandemy sa tomu hovorí, že som si vlastne našla niekoho, kto sa napríklad chcel učiť slovenčinu alebo angličtinu, s ktorou som už vedela potom pomôcť a mali sme konverzácie. Hej? Takže ja som učila niekoho a on učil mňa, vlastne sme sa rozprávali a človek si dnes naozaj na mnohých stránkach dokáže nájsť či už plateného učiteľa alebo takto na výmenu, že ja ti niečo pomôžem, ty mi niečo pomôžeš, takže nemusí to ísť ani do peňazí a človek sa krásne dokáže naozaj ten jazyk naučiť, ako keby bol v Španielsku napríklad alebo v nejakej anglicky hovoriacej krajine, pretože ja si tie podcasty napríklad môžem pustiť aj 15 hodín denne, hej, do ucha. Ja v podstate simulujem, ako keby som išla do anglicky hovoriacej krajiny a tam stále ten jazyk počula. Hej. A zároveň si viem povyberať, čo ma baví, aké podcasty ma baví počúvať, s akými inšpiratívnymi ľuďmi a tak ďalej. Takže toto si povedala, to slovíčko baví a to je podstatné. To sa veľakrát v tvojich článkoch rozhovor spomína, že teba vlastne musí prvotné to baviť a ty si to musíš vlastne vytvoriť, poviem, také kreatívne a vlastné hravé prostredie, lebo každého aj baví niečo iné. Tak čo by si vlastne odporúčala? Presne, je to strašne dôležité. Vždy to hovorím ako prvý pilier. Mám také štyri hlavne. Áno, takže ich môžeme prejsť. Že to máš načítané. Prvý musí byť zábava. A toto vždy ľuďom hovorím, že veľakrát sa ma ľudia pýtajú, že povedz mi úplne presne, ako si sa naučila ten jazyk a ja to všetko skopírujem. Ja hovorím, ako poviem ti to kľudne, ale asi ťa to nebude baviť, hej? Lebo napríklad poviem tú španielčinu. Tá mne strašne fungovala s Harrym Potterom, hej? Mm-hmm. A ja som bola veľký fanúšik Harryho Pottera. My sme vyrastali v rovnakom veku, vždy keď prišla ďalší diel Harryho Pottera, ja som mala toľko 100 rokov, takže sa cítim, že to bol taký môj parťak. A v španielčine som si vlastne začala čítať tú knižku po španielsky, ktorú som už mala dobre načítanú, hej, že ja som v slovenčine čítala možno trikrát. Takže ja som presne vedela, čo sa v ktorej kapitole stane. A zároveň som to počúvala, že som si kúpila audio knižku po španielsky, takže som sledovala tú knihu a počúvala tú španielčinu a to bolo úplne úžasné, že vlastne najskôr som vedela len tie základné slová, hej, že iba mená som zachytávala, Dudley, Hermiona a tak ďalej, ale potom postupne sa mi z toho textu odkrývalo viacej a to bolo také veľmi motivujúce, že wow, že ja rozumiem viacej z tej knižky. Takže toto mňa strašne bavilo. Ale neviem, nakoľko si ty fanúšik Harryho Pottera. Ja by som asi teda veľa nevedela. Okay. Akože viem, aj tieto mená mi niečo hovoria, ale teda kapitoly absolútne. Jasne. A keby som sa mala priznať, tiež angličtinu počúvam Harry Pottera, ale je to akože tiež také akože, že nič extra, ale... Tak ja by som vo všeobecnosti Harry Pottera neodporúčala ako vhodnú knižku, pretože je ťažká? Je ťažká, pokiaľ nie si veľký fanúšik, pretože aha, je tam veľmi veľa... Tak viem aspoň dôvod. Áno, vidíš, tak aspoň sme prišli na to. Môžeš použiť niečo iné. Oveľa vhodnejšia literatúra je taká tá motivačná literatúra, alebo literatúra faktu, to nazvem, ale teraz si netreba predstaviť učebnicu biológie, ale napríklad knižku o produktivite, alebo o výchove detí, o tom, ako skoro vstávať, alebo ako meditovať. Takéto veci, ktoré sú vlastne užitočné, že by si prečítala v slovenčine.
control som napríklad mala. Super, a tak ďalej. Super. Čiže lepšia voľba. Áno, aj som rozumela inak. Jednoznačne. Lebo v Harry Potterovi je veľmi veľa vymyslených kníh. Tak úplne, že všeho džús a kančia hlava a takéto veci nepotrebuješ úplne vedieť po anglicky, predpokladám. Takže oveľa taká frekventovanejšia zásoba, slovná zásoba je v týchto knižkách. Takže ja to odporúčam, ale tam sme vlastne spomenuli tú zábavu. Pre mňa bol ten Harry Potter tak strašne zábavný a zaujímavý, že to bolo dôležitejšie pravidlo ako to, že to nie je úplne vhodná knižka. Hej? Takže preto ja vlastne učím ľudí. Ja im nehovorím, že prvá lekcia, chod si stiahnuť Harryho Pottera a čítaj ho, lebo mne to fungovalo. Ale zistíme, že čo teba baví a s tým poďme pracovať. Hej? A to sú nie len zdroje, materiály, ktoré využívame, ale aj metódy. Lebo napríklad ja mám viacero efektívnych metód na učenie sa slovíčok a niektoré sú o tom, že človek si píše perom na papier. Áno, výborne, gold list. Super, tým sa tiež dostaneme. Výborne. Ale potom sú aj také, ktoré sú napríklad v appke. Hej? Mm-hmm. A tou appkou nemyslím Duolingo, ktoré je také extrémne populárne, ale to zrovna nie je veľmi efektívna appka, ale iné appky, ktorých vlastne mám slovíčko a viem si ich opakovať. A teraz je to úplná drobnosť, ale človeku, ktorý nerad píše perom, by som ja zbytočne hovorila, aký je gold list úžasný a ako si to vypisuješ do krásneho zošita a proste zeleným perom, hej, na balkóne pri čajičku. Proste jeho by to nebavilo. Takže jemu odporúčim skôr niečo s aplikáciou. A toto je veľmi dôležité, lebo je to tá zábava. Hej. Čiže to máme teda ten prvý pilier, k metodám sa dostaneme potom, tak čo potom nasleduje, aký je ten druhý? A druhý je dostatok kontaktu s tým jazykom. A to už sme načrtli, že v tej škole nám nikto nezabezpečí dostatok počúvania toho jazyka a už vôbec nie rozprávania. Ja som to napríklad minule počítala, že keď človek chodí do jazykovej školy dvakrát týždenne na hodinu a pol, čo je taký asi najbežnejší štandardný kurz, tak reálne v nejakej skupine, keď je to skupinový kurz, že ich tam 6, narozpráva týždenne 7 minút. Že to je čas, ktorý on naozaj akože tvoril nejaké vety a povedal ich. 7 minút týždenne. A to keď si predstavíš na akúkoľvek inú činnosť, že by si, ja neviem, chcela si vypracovať svaly v posilke, alebo sa naučíš hrať na gitare. Extrémne málo. 7 minút, keby si tomu dala, tak asi nie si sklamaná po 2 mesiacoch, že prečo ešte neviem hrať na gitare, hej? No jasné, že nie, lebo si malo cvičila. A to isté máme s rozprávaním, že človek si to neuvedomí, lebo má pocit, že veď som v tej jazykovke hodinu a pol, to sú 3 hodiny týždeň, veď to je veľa, veď celé večery s tým mám zabité. A v skutočnosti necvičí človek tú najdôležitejšiu zručnosť. Takže práve ten kontakt s jazykom je veľmi, veľmi dôležitý a my musíme cvičiť tú zručnosť, ktorej sa chceme zlepšiť. Čiže keď sme pri tom čase, môžeme povedať, koľko by to malo byť, napríklad, ak sa to dá previesť teda na minúty, hodiny, koľko denne počúvať a prípadne s tým nejakým native speakerom rozprávať. Ja odporúčam venovať sa tomu jazyku úplne, že ideálne, ak človek si povie, že chce sa do toho obuť a chce na sebe vidieť behom 2 mesiacov nejaké pokroky, hodinku denne. A ono sa to môže zdať veľa, ale tá hodinka vôbec nemusí byť v kuse. Že ja si musím nájsť, akože ticho, deti sú proste na poriadku, nikto ma nevyrušuje. To môže byť 10 minút ráno, 15 minút na obed, 20 minút. Lebo napríklad také podcasty sa dajú počúvať cestou do práce, pri umývaní riadu, pri venčení psa. Tých možností je veľa. Čiže o počúvaní len rozprávame, hodinu počúvania. Nie, hodina celkovo venovať sa jazyku, so všetkým. Tak si vie krásne človek vyskladať učebný plán, že vlastne počúva cestou napríklad do práce, hej. To môže byť kľudne 20 minút denne. Potom sa potrebuje venovať buď slovíčkom alebo gramatike v danom učebnom období. A potom potrebuje mať nejaké výstupné metódy, takže cvičím si, ako ten jazyk ja používam v praxi. A to môže byť písaním alebo rozprávaním. A pri tom rozprávaní by som odporúčila také asi 2 hodinky týždenne si dať konverzácie, ale nemusia byť vôbec plateným lektorom. Môže to byť kľudne s nejakým kamarátom, s manželkou, s dcérou, s niekým, kto sa učí ten jazyk, alebo dokonca aj sám so sebou, že to aj to je legitímna metóda na rozprávanie. A takto si vlastne človek vyskladá to aj počúvanie, rozprávanie, slovíčka, strávi s tým dokopy hodinu denne a vie na sebe veľmi pekne vidieť výsledky už naozaj po mesiaci, po dvoch. Podstatné je určite sa nebať rozprávať. Veľa ľudí sa bojí, že ja neviem spisovne a tak ďalej, tak radšej budem ticho. Je Presne. to jedno, či sme v škole, či sa učíme sami, jednoducho mali by sme rozprávať, aj keď komolíme, alebo je to... Titla, hej. Áno, teraz si trafila asi najväčší problém Slovákov a Čechov, si myslím, v učení sa jazyka, že my sa veľmi bojíme rozprávať. A myslím si, že je to tiež zase veľmi spojené s tým, ako sme boli naučení rozprávať v škole, alebo vôbec používať jazyk, alebo aj fungovať v škole, niečo sa učiť. Pretože pani učiteľka nás vyvolala a my sme niečo nevedeli, alebo sme urobili chybu, boli sme za to vyhrešení, alebo sme dostali horšiu známku. Hej? Doma nás rodičia vyhrešili. Takže sme sa naučili, že aha, tak keď neviem a poviem chybu, tak je zle. Tak radšej nepoviem a som ticho. A naozaj to vidím, že ľudia majú úplne až taký blok rozprávať si. Je to veľmi, veľmi bežné. Veľakrát si ľudia myslia, že ale všetci vedia rozprávať, len ja mám ten blok. Nie, naozaj vidím to, že 90% ľudí, ktorí majú za sebou roky výučby v škole, tak ten blok v sebe majú. A je to len preto,
že nenarozprávali dosť hodín. Lebo ak rozprávali tých 7 minút týždenne, ono to nestačí na odstránenie toho bloku. Hej? A práve preto ja motivujem ľudí k tomu, aby skúšali rozprávať, ako sa len dá. Aby si hlavne spravili nejaký učebný plán, hej? Lebo to je veľmi dôležité, lebo bežne ma asi nenapadne počas dňa, že idem rozprávať v angličtine, ale už keď to mám niekde napísané, nejaký plánik, že dobre, tak každý deň dám tomu 20 minút, hej? Alebo dám si konverzáciu každý druhý deň na pol hodinu. To už sa dá dodržať. Mm-hmm. A je to nádherné vidieť, ako sa ľudia odblokujú. Pretože vlastne ja keď rozprávam, keď si to cvičím, tak prídem na to, že vlastne však nič také sa nestane, keď urobím tú chybu. Hej? Ja vlastne jediným spôsobom, ako sa viem zlepšiť v tom jazyku, je, že veľa rozprávam a veľa tých chyb robím. A niektoré z nich si opravím sama, niektoré mi možno opraví učiteľ alebo ten konverzačný partner. Postupne si čítam nejaké veci, objavujem, ako ten jazyk funguje a zlepšujem sa. A robím tých chyb menej. A tým sa vlastne zlepšujem to v tom. Chorálujš. Áno, presne. Mm-hmm. A ja tomu hovorím, že ľudia sú chytení v takom začarovanom kruhu alebo blúdnom kruhu nerozprávania a tam naozaj jediná cesta je začať veľa rozprávať. Lebo ľudia majú tendenciu čakať, že tak ja ešte neviem dobre ten jazyk, tak ja si dám ešte si dám rok v kurze a potom budem rozprávať. A na tom kurze sa pani učiteľka spýta, že no tak kto poviete, aký bol víkend a všetci oči dole, len aby ma nevyvolala, hej, lebo mám v sebe ten blok z toho rozprávania. Takže ja chápem, že to nie je ľahké pre ľudí a chce to trošku takú akože odhodlanie, že idem na tom pracovať, ale fakt s tým mám krásne skúsenosti, vlastne teraz už tisíckami ľudí, že sa to dá veľmi pekne odstrániť. On človek musí chcieť a musí byť ochotný trošku výjsť z tej komfortnej zóny a začať rozprávať. Mm-hmm. Čiže aj toto je kritérium druhého piliera, mohli by sme tak povedať. Áno, presne. To je ten, ono je to, ja to nazývam, že kontakt, ale v podstate to znamená, že my tomu jazyku sa naozaj musíme venovať. Ľudia majú veľakrát také očakávania, že dajú 5 minút tomu nejakej tej apke, hej, hravej, ako je napríklad to Duolingo. A myslia si, že tým sa zlepšujú. Ale keď sa nad tým zamyslíme, tak cvičili sme si rozprávanie tou apkou? No ani nie. Počúvanie? Ani nie. V podstate, čo tam robíme? Hráme sa trochu so slovíčkami, trošku nejakú gramatiku tam máme, ale nestačí to na to, čo my reálne potrebujeme v tom jazyku používať. Takže preto niekedy, keď poviem ľuďom, že hodina denne, tak povedia, to je strašne intenzívne, to neexistuje, nemám na to čas. Ale viac v zahraničí ako na Slovensku, myslím, že Slováci viacej chápu, že no nepríde nič zadarmo, hej, treba sa tomu venovať. Ale to krásne je, to je naozaj nádherné, že človek sa do toho pustí, spraví si nejaký ten plánik, začne sa tomu venovať, keď aj pol hodinu denne, to by som povedala, že je také akože minimum, kedy už môžem na sebe niečo vidieť. A vidím vlastne, ako sa posúvam, lepšie sa mi rozpráva, slovička si spomínam zrazu a to ma motivuje. Lebo nič nemotivuje človeka viac ako vlastný výsledky. Úspech. Presne. Mm-hmm. Keď to na sebe vidím, tak to je strašne je to pekné a preto ma táto práca baví, lebo ľudia potom vlastne začnú aj iné veci riešiť v živote. Že ich to tak ako rozhýbe, hej? Že wow, ja sa zase niečo učím a posúvam sa a zlepšujem sa a hlavne vidia tú nádej, že aha, tak ja sa asi dokážem ten jazyk naučiť, lebo vidím to naozaj, že ľudia si myslia, no ja nemám ten talent, tak to ako nedá sa nič robiť, ja ho nemám. Áno, presne. Mm-hmm. Tým pádom to nebudú nikdy skúšať, je to strašná škoda, pretože ja neverím tomu, že je potrebné mať nejaký talent na jazyky. Som o tom presvedčená, že určite existuje také niečo a myslím si, že asi ja mám nejaké väčšie predpoklady, asi preto som sa naučila 9 jazykov, ale ak ja mám nejakú výhodu oproti bežným ľuďom, nazvíme to, tak je možno 10%. Hej? Všetko ostatné je to, že som sa venovala tomu jazyku. Tak? Áno, ale zábavná. Áno. Toto by som zdôraznila, lebo tvrdá drina znie ako niečo nepríjemné. Ale ja som sa práve všetky tie jazyky učila, takže mňa to strašne bavilo. Ja som sa na to tešila. Ja som si také rutiny urobila učebné, že som sa napríklad učila gramatiku francúzsku a som sa zobudila ráno a som sa tešila na to, že takú cvičebnicu zoberiem a spravím si cvičenia a zaznačím si tie, ktoré som mala akože chyby. Tie si potom posuniem do apky, ktorú som sa učila, hej, a to som si postupne pripomínala. A to, keď človek na sebe vidí, že sa zlepšuje v tom jazyku priebehu týždňov, tak sa teší už potom na to ďalšie ráno, že ja sa chcem ďalšiu gramatiku naučiť, lebo proste chcem si ten jazyk objaviť. Áno, áno. Čo je teda ten ďalší pilier, aby sme ich stihli, áno, teda áno. Tretí? Jasné. Tretí sú metódy, ako si už načrtla. Tak super. Takže áno, to je vlastne tiež ďalšia vec, ktorú ľudia nemajú skade vedieť, pretože bohužiaľ hovorím tu veľa hejtu na ten školský systém, ale naozaj to nie je veľmi efektívne. Spôsob, akým sa učíme slovíčka napríklad, je podľa mňa žalostný, pretože my sa biflíme tie slovíčka na písomku. Naučíme sa ich, že zajtra je písomka, tak dávam drtím do hlavy, hej. Ešte pozajtra ich zabudnem. No presne, ale ono tak funguje prirodzene, hej. Tak to funguje náš mozog, že my keď sa niečo nárazovo naučíme, tak úplne prirodzene za 2 týždne máme 20% z toho v hlave. Úplne prirodzene. A
my vlastne v škole sme zvyknutí, že to bola lekcia 4, to už sme si napísali písomku, takže to už je naučené, ideme na lekciu 5. A možno na konci roka je nejaká zopakovacia písomka, ale väčšinou to nestačí. Hej? My s tými slovíčkami musíme intenzívnejšie robiť a veľa, veľa, veľa opakovať. A toto nemajú skade ľudia vedieť, každý sa snaží učiť ten jazyk tak, ako sme sa učili v škole, lebo tak to je, akože berie za také, že samozrejme. A ja sa vlastne snažím ľudí učiť, že ako sa učia jazyky polygloti. Lebo to som vlastne na to prišla aj sama na sebe, keď som experimentovala, aj keď som spoznala ďalších polyglotov, že my to robíme úplne inak, tak skúste aj vy, že či vám to nebude fungovať a funguje to. Tak sa podiel, ak to nie je tajomstvo, to aj tu s nami, teda, že niečo na vás ponastrel, teda ako? Jasne. Už sme spomínali, tam bol ten Goldlist, apky, o tom sa ideme rozprávať. Tak, môžeme zostať napríklad pri tých slovíčkach, hej. Tak napríklad metóda Goldlist, to som spoznala v polyglotskej komunite. Úžasne jednoduchá metóda, dám veľmi stručné vysvetlenie, lebo ona je taká technicky trošku náročnejšia, ale už keď ju človek pochopí, tak je pomerne jednoduchá. Zoberiem si veľký zošit a vypíšem si 20 výrazov, ktoré sa chcem naučiť, preložím si ich do slovenčiny, raz si ich iba napíšem, poviem si ich nahlas, zavriem zošit, nechám tak. Na druhý deň ďalší zoznam. K starému sa nevraciam. Hej? Tretí deň tretí zoznam, štvrtý zoznam. A po dvoch týždňoch sa vrátim k prvému zoznamu a len sa normálne, že otestujem, že ktoré z nich si pamätám. A to krásne na tom je, že 20% z nich si ja budem pamätať, pretože už len tým, že som si to vypisovala, nesnažila som sa nič naučiť, len proste pekne do pekného zošita, to je veľmi dôležité, zábava, a tak si vlastne tá dlhodobá pamäť z toho niečo vezme. A tie zvyšné slova ja potom prepisujem v tom zošite ďalej a takto si to akože filtrujem a opakujem. A vlastne nič sa neučím, len si prepisujem slovíčka a je to naozaj krásne vidieť, že wow, že ja som sa naučila nejaké slova, ani neviem ako. A to je tým, že my nechávame tú podvedomú pamäť, aby sama si vyberala, že čo ju zaujíma a to si zapamätá. Tak to je príklad jednej takej metódy. Hej. Ideme ďalej? Môžeme, jasné. To je zaujímavé. Tak spomeniem ten self-talk. Skúsim takú metódu, ktorú by vedeli aj posluchači použiť v praxi, pretože je naozaj veľmi jednoduchá. Self-talk, alebo rozprávanie sám so sebou, možno znie trochu divne na prvé počutie a môže to byť človeku také trápne na prvýkrát, ale je to super metóda v tom, že ja si cvičím to rozprávanie. Takže mám tam ten kontakt s jazykom, mám tam tú výstupnú aktivitu a ja si môžem sama porozprávať, čo len chcem. Na začiatok by som odporúčila, že povedať si, čo som robila cez víkend, alebo aké mám plány na dnes, na zajtra, na víkend. Hej. Môžem porozprávať o svojich členoch rodiny, môžem povedať o svojej dovolenke, aké mám predstavy, sny. Úplne, že hociakú tému si poviem a skúšam to v tom jazyku hovoriť. Mm-hmm. A teraz veľa ľudí povie, že no, ale ja nemám slovíčka, hej, ja nemám na to akože všetko potrebné. Stačí to vyjadriť akokoľvek zjednodušene, ako vieme. Mm-hmm. Hej. Že napríklad, keď chcem povedať, že mala som flambované palacinky na raňajky so šlahačkou a s černicami a teraz neviem ani flambované, ani palacinky, ani šlahačku, ani černice, tak poviem, mala som sladké raňajky s ovocím. Či to, čo viem, hľadám, presne. Nie to, čo neviem. Tak, presne. Vyberám si tie slovička v hlave, ktoré viem, že viem. A vlastne to znamená, že nezostanem zaseknutá, hej, dopoviem tú vetu a vlastne cvičím si to. Ja stále cvičím použitie slov v gramatike. Cvičím to rozprávanie, počujem sa, cvičím si výslovnosť a toto je strašne dôležité, že sa nezastavím a idem ďalej. A takto si vlastne precvičujem viac a viac a keď sa mi zároveň aj slovná zásoba rozširuje napríklad tým Goldlistom, tak už zajtra možno poviem aj tú šlahačku, hej, že zrovna to bude slovíčko, čo som sa naučila. Takže toto je napríklad ďalší príklad metódy, ktorá znie úplne jednoducho, ale je neskutočne funkčná. A ak môžem povedať príklad. Jasné. Mám jednu kamarátku Grekyňu, ktorá sa sama učila baskičtinu. To je taký strašne ťažký jazyk na severe Španielska, ešte ako keltského pôvodu, takže naozaj dosť ťažký. A ona používala len túto metódu self-talk. Nič iné, naozaj s nikým sa nerozprávala, len sama sa to učila asi, myslím, že 8 alebo 10 mesiacov. A potom natočila video na YouTube, že aha, že rozprávam baskičtine, že takto hovorím. A už bola dosť plynulá, akože bola taká, neviem, taká B1 možno, hej, že mierne pokročila. A to video si všimlo nejaké rádio a pozvali ju do show a normálne s ňou spravili rozhovor naživo. A to bol prvýkrát, keď ona hovorila v baskičtine s niekým, akože s native speakerom. A ten rozhovor, a ja som ho vypočul, dala to. A znelo to úplne prirodzene, proste sem tam zaváhala, niečo povedala, nejaké chybičky samozrejme, že spravila, ale vedela mať krásnu konverzáciu s niekým prvýkrát v živote ešte naživo v rádiu, hej, čo je pre veľa ľudí fakt stres. V slovenčine by to bol stres. Presne. Akože je to úžasné, že považujem to za krásny dôkaz, že naozaj aj tým self-talkom sa dokáže človek naučiť dobre ten jazyk, že to netreba si predstaviť, že no určite sa nejaké chyby naučím a nebude to na dobrú úroveň. Ono sa to dá, len tomu treba venovať ten čas. A možno ešte by som teda do tretice nejakú jednu takú, čo by si povedala, vypichla metódu, nech máme nejakú. Dobre, tak už sme dali slovička, dali sme rozprávanie, tak ešte poďme na počúvanie, presne.
tam sme spomenuli tie podcasty, tak ako ja by som to spomenula, ono to znie, že však čo je to za metóda. No ale je to metóda, lebo počúvam a hlavne mám to stále v telefóne. Ja odporúčam naozaj si povyberať také podcasty, ktoré ma aspoň tematicky trochu zaujímajú. A ideálne, keď je tam rozhovor dvoch ľudí. Nie úplne, že jeden človek rozpráva, ale dvaja ľudia, to je najprirodzenejší jazyk, na tému, ktorá ma zaujíma. A je dôležité, aby mi sedela trošku aj dikcia tých rečníkov, akože ako hovoria, akým prízvukom, či mi je to sympatické, či mi, ja neviem, intenzita toho hlasu, alebo niečo podobné, či mi tam nevadí, alebo to je tá zábava, aby sa nám to páčilo. Opäť, aby nás to neznosilo, ale presne, bavilo. Presne. A toto jednoducho počúvam. Môžem si ten podcast spomaliť na začiatok. A teraz dokonca už sú všelijaké aplikácie, ktoré umožňujú čítať to, teda počúvať to aj s transkriptom. Napríklad Snipped, uvediem, ak môžem, takúto apku, SNIPD. A tá umožňuje pre angličtinu naozaj akýkoľvek podcast počúvať s transkriptom, ktorý vytvorila AI, umelá inteligencia. A je to úžasné, že človek vlastne má titulky k podcastu. Hej? Takže úplne užitočný spôsob, ako si trebárs, keď ešte nerozumiem úplne a potrebujem niečo zachytiť, tak si to tam môžem pozrieť. Čiže som rada, že si spomínala teraz aj tie titulky, čo je možno taktiež pre niekoho podstatná informácia, že taktiež aj tie filmy začíname najprv so slovenskými titulkami, aby sa niekto nebal, že hneď nepočuje alebo nerozumie aj s anglickými, tak to by mal začať. Či nie? Nie. Takže mňa nepočúvajte. Dobre, že som to načetla takto. Ak sa niekto úplne že začína učiť a nemá vôbec šajnu o tom jazyku a chce si ho ako keby trošku napočúvať a vedieť, ako znie, tak kľudne, áno, s tými slovenskými v pohode. Ale už keď je človek taký, že mierne pokročilý, tak odporúčam zapnúť si tie originál titulky. Mm-hmm. Takže anglické s anglickými, nemecké s nemeckými. Ale čo najskôr, už keď človek na tej naozaj B1 úrovni už ide na B2, odporúčam vypnúť tie titulky. Uh-huh. A je to strašidelná skúsenosť na začiatku, lebo hodiny človek do vody má, a plavaj, áno, tak? Presne. Uh-huh. A človek má taký pocit naozaj až takého nepokoja, že ale ja nerozumiem, teraz mi to ušlo a teraz neviem, hej, že čo povedali. Ale na toto veľmi odporúčam pustiť si seriály, nie filmy. Pretože tie seriály, už keď pozerám 4. 5. diel, tak ja už viem, kto sú tie postavy a ja viem, čo riešili pred dvoma dielmi a že henty sa pohádali a títo sa majú radi a tak ďalej. Takže strašne veľa kontextu ja dostanem z toho, že som vôbec pozerala obrázky, aj keby som nič nerozumela. Hej? Že som videla to video. A tým pádom ja potom oveľa viacej pochopím z toho kontextu. A toto je naozaj najlepšie na zlepšenie počúvania, pretože my keď niečo čítame, tak náš mozog si vyberá to, čo je pre ňoho najjednoduchšie. On sa potom zameria na to čítanie a ja už si ako keby lúštim. V podstate nepočúvaš. Presne, presne. Mm-hmm. Je to stále užitočná aktivita, ale ak si chcem vyslovene zlepšiť porozumenie, tak je to lepšie bez tých titulkov, pretože aj keď sa rozprávame potom na dovolenke v zahraničí s niekým, tak ten človek si nepustí titulky, ne? Bude rozprávať len tak, ako rozpráva. Takže je to lepšie, akože ťažšie na cvičisku, ľahko na boisku, tak sa treba naozaj tomu vystaviť a mám to už zase odskúšané na ľuďoch, že na začiatku si povedia, fú, že ja sa toho bojím, ja na to nemám. Ja ešte nemôžem počúvať. A keď to vyskúšajú, tak potom zistia, že wow, že ja už rozumiem viac. A to už naozaj behom pár týždňov, že po druhom, treťom týždni, že wow, ja vidím zlepšenie. Takže treba vytrvať. Kým prejdeme na ten štvrtý pilier, tak sa opýtam, koľko to bolo u teba času? Každý jazyk bol asi iný, ale tak možno môžeš povedať pre porovnanie ten najdlhšie, ktorý sa učila, ktorý najkračšie, lebo 9 jazykov, to nedá človek za celý život. Bežne asi nemá na to motiváciu. Áno. Mne každý jazyk trval 2 roky. V podstate. Ako zjednodušene povedané, boli tam nejaké rozdiely, ale drobné. Ja mám tú teóriu a učila som sa pri tom hodinu denne. Tak nech si ma nikto nepredstaví, že ja som nemala detstvo. Áno, presne, že celú výšku som akože sa učila jazyky. Ja som práve, že dosť veľa aj cestovala a tak, ale vždy až keď som už ten daný jazyk vedela. Toto bolo pre mňa dôležité, aby som si ho vedela fakt vychutnať a užiť si ho naplno. 2 roky mi to zhruba trvá tú hodinku denne. A čo je najlepšie, tak ja som sa tie jazyky naučila na takú úroveň, že ja už ich nezabudnem. A to som si overila teraz napríklad na španielčine. Bola som pred 3 týždňami v Mexiku. A po španielsky som hovorila prvýkrát po 6 rokoch. Naozaj, že 6 rokov ani nič. Proste možno som videla nejaký jeden seriál na Netflixe, to je všetko. A prišla som do Mexika a prvý večer som sa proste do toho dostávala a zrazu na druhý deň, tretí, plynule. A natočila som aj videjko pre našich fanúšikov, aby si pozreli, že takto hovorím v španielčine, že naozaj dá sa to naučiť a už človek potom nie je celoživotným študentom toho jazyka, ale dostane sa za takú úroveň, z ktorej už vlastne nespadne. A toto je môjim cieľom pri všetkých jazykoch, pretože mám aj 2 jazyky, v ktorých sa mi to nepodarilo dostať sa na tú úroveň, a to je slovenský posunkový jazyk a svahilčina.
Myslím, že tu som aj zabudla na začiatku vymenovať, neviem. V každom prípade tieto dva som sa učila, ale ako keby skončila som na nejakej A2, B1 a tým pádom som vlastne nedosiahla tú úroveň, kde úplne v pohode sa viem vyjadriť a plynule porozprávať s niekým, vypočuť si hocičo, prečítať si knižku. A dnes, keby som začala, že slovenský posunkový alebo svahilčinu, tak som na nule. Hej? Začínam od začiatku, možno si pamätám pár slov, ale už nemôžem budovať na tom, čo som si nazbierala v tom období. A vieš, takže, či to bolo? Možno prečo? Viem. Mám takú teóriu, a to som práve zistila aj na sebe, aj keď som spoznala iných poliglotov, že ono je to s tými jazykmi tak, ako vo filme Stroskotanec, ak si videla s Tomom Hanksom. On bol na ostrove a snažil sa dostať preč. A viackrát sa snažil, že vybudoval takú loďku, išiel na nej, ale tie vlny ho vždy vlastne dostali naspäť. Hej? A nikdy nevedel tú poslednú vlnu prekonať. Mm-hmm. A až keď sa mu to podarilo na neviem koľký pokus po 4 rokoch, tak sa vlastne z toho ostrova dostal, lebo prekonal tú poslednú vlnu. A ja tam vidím veľkú paralelu s učením sa jazykov, že my vlastne na začiatku prekonávame tie malé a stredné vlny a človek, pokiaľ sa do toho fakt nepustí, nedá do toho tú energiu a neprejde tú poslednú vlnu, tak tie vlnky ho vždy vlastne stiahnu naspäť na tú začiatočnícku úroveň. A preto majú ľudia pocit, že sú väčší začiatočníci. Mm-hmm. A je to naozaj veľmi nevďačný pocit, lebo keď si spočítajú, koľko energie, času a peňazí investovali do učenia sa toho jazyka, tak je to veľmi nevďačné, že stále ho nevedia. A preto si to ľudia potom vysvetľujú, že aha, tak ja asi nemám ten talent, lebo minulý rok som chodila na tento kurz. Potom som mala pol roka prestávku, ale teraz som zase na tej istej úrovni. Ako je to možné, že som sa nepohla, no pretože tie vlny nás zmiatli naspäť k tomu ostrovu. Čiže boli to napríklad pauzy, ktoré medzi tými jazykmi si dali, že sa k tomu vracali a tak ďalej? Áno, veľakrát sú to tie pauzy. Že naozaj, keď si pauzy a intenzita toho učenia, to si tiež treba uvedomiť, že pokiaľ tomu človek dáva tých 7 minút rozprávania, a napriek tomu, že chodí do jazykovky dvakrát týždenne, je to iba 7 minút rozprávania, tak sa nedá úplne za tú vlnu dostať, pretože je to tak trošku tu niečo s jazykom tam, hej. A v tej hlave sa to nemá úplne ako uložiť a tak akože upevniť, by som povedala. Mne sa veľmi osvedčuje urobiť si z toho jazyka taký projekt, ktorý je v nejakom období intenzívnejší. Môže to byť možno pol rok alebo rok. Pre väčšinu ľudí, ktorí už sa učili jazyk veľa rokov, naozaj stačí povedzme rok takého učenia, že hodinka denne. A je to krásne vidieť, že oni si upevnia ten jazyk a teraz sa do neho úplne ponoria, začnú pozerať veci, seriály, YouTube, hej, čítajú si nejaké články, čo ich zaujímajú o výchove detí, o výcviku psov, niečo také, čo by si aj normálne prečítali. Rozprávajú sa napríklad s nejakými kamarátmi a učia sa slovíčko efektívnymi metodami. Hej, že takéto jednoduché si vyskladajú. Venujú sa tomu, zrazu ich to chytí, zistia, že však to je celkom sranda, mňa angličtina nebavila, teraz ma baví a dokážu sa dostať za tú poslednú vlnu a tam už potom nespadnú z toho. Mm-hmm. Takže podľa mňa je toto veľmi dôležité, lebo máme všetci skúsenosť, že sa roky učíme a stále je to tak niekde v pozadí. Hej, stále tá angličtina nie je úplne tam, kde by sme ju chceli, ale zároveň ako keby stále je to nejaký projekt, ktorému sa musíme venovať. A keď to človek neurobí poriadne na to jedno obdobie, ale vždy to bude len tak jedna hodina tu každé 2 týždne, no tak sa bude učiť asi celý život, čo je veľká škoda. Ktorý z tých jazykov, ktoré ty, keď nebudem rátať možno tie dva, ktoré si spomínala, sa ti učil najťažšie a naopak, ktorý najľahšie? No, prekvapivo, najťažšie sa mi učila polština. Napriek tomu, že je taká jednoduchá, rozumela som vlastne už po pár týždňov, že som si vedela prečítať niečo alebo vypočuť, ale povedať niečo v tej polštine bolo pre mňa strašne ťažké, pretože sa mi do toho miešala slovenčina a čeština. Normálne, že som nevedela veľakrát, že akú koncovku, aké slove sa tam použijem, takže mi reálne trvalo až rok, kým som sa cítila tak akože, že viem niečo povedať. A napríklad pri španielčine, pri francúzštine mi to trvalo pol roka, hej? Že tam to bolo oveľa rýchlejšie, že som sa už tak akože vedela vyjadriť a vedela trošku v tom jazyku zorientovať. Takže to bola asi, že najťažší tá polština. Najľahší bol jednoznačne Esperanto. Mm-hmm. To je vlastne umelý plánový jazyk, vymyslený, ktorý bol vytvorený na účel, aby si európske národy alebo vôbec národy vo svete lepšie rozumeli s nejakým jednoduchým jazykom, ktorý má jednoduchú gramatiku a žiadne výnimky v gramatike. A ten som sa reálne naučila za mesiac. Wow. A to bolo aj pre mňa neuveriteľné, pretože ja som sa mu vlastne venovala tak trošku ako samouk a potom som išla na taký týždeň, existujú také letné školy Esperanta, šli aké kongresy esperantistov po svete, kde všetci rozprávajú v esperante.
že sú takí ako nadšenci toho jazyka a tej myšlienky spájania národov. A tam naozaj mi stačilo akože byť v tom ponorená a tam to trvalo mesiac. Tak to bola taká zaujímavá skúsenosť aj pre mňa, lebo to nie je bežné, hej, za mesiac sa naučiť. To teda určite nie je bežné. Tak prejdeme ešte k tomu štvrtému pilieru. Áno. Takže už keď máme teda zábavu, už nás to baví, máme dostatočný kontakt s tým jazykom, efektívne metódy využívame, také, ktoré fakt fungujú, tak jediná vec, ktorá nám vlastne chýba, ktorá ich tak trošku spája, je systém v učení. A to už som teraz tiež naznačila, že urobím si učebný plán. Že nebude to len také, že odteraz sa učím angličtinu, lebo ja keď nemám konkrétny plán, tak veľmi pravdepodobne už za týždeň si ani nespomeniem. Hej, už príde iné niečo do života. Takže ja veľmi podporujem ľudí v tom, aby si stanovili, že budem napríklad ráno vždy pri raňajkách si pozriem jedno YouTube video na 15 minút. Hej, a chystám si raňajky, alebo si pustím sluchatka, alebo niečo a toto si vypočujem. Alebo možno pri tom jedení. Potom idem do práce, tak tam si vypočujem nejaký podcast, hej, 10-20 minút. Potom si slovička napríklad po obednej pauze vždy zopakujem, to môže byť kľudne 10 minút. Večer prídem a pozriem si nejaký seriál napríklad, hej, alebo si prečítam knižku a možno byť kľudne len 2-3 strany. Ale ja keď mám ten režim nastavený, tak 2 strany každý, alebo 3-4 strany každý deň znamená, že ja tú knihu prečítam za pár týždňov, hej, a môžem čítať ďalšiu. Takže v takýchto maličkých krôčkoch si nastaviť to učenie je extrémne napomocné. Čiže by to po týchto štyroch pilieroch mali všetci dať. Tak si to môžeme predstaviť, áno, keď ich budú dodržiavať, že naozaj všetci bez výnimky. Áno, jednoznačne. Ono, toto sú princípy, ktoré sú naozaj veľmi univerzálne, fungujú úplne že na všetky jazyky, každému, bez rozdielu. A človek si tam musí nájsť len tú svoju kombináciu. Mm-hmm. Že to je práve tá zábava a tá individualita, že ja musím trošku experimentovať, zisťovať, aké sú tie metódy polyglotov, čo všetko je k dispozícii, čo by mi sedelo, či by ma ten Goldly zbavil alebo niečo iné. Potom si samozrejme treba trošku naštudovať, že teda ako tie metódy fungujú. Napríklad ten self-talk, ako som popísala, môžu ľudia kľudne začať, ako v podstate majú všetko, čo potrebujú. Ten gold list, o tom si treba trošku niečo počítať. No a takto si to začnem precvičovať a áno, áno, bude to fungovať jednoznačne. Mm-hmm. Aký jazyk sa učíš teraz? Ty máš nejakú ďalšiu výzvu? Nemám. Normálne, že to teraz mám prestav. Wow, je to preto, že ja naozaj musím mať konkrétny dôvod na učenie sa toho jazyka. Ja sa odmietam učiť jazyky, len aby som sa učila jazyky. Takže momentálne teraz mám, neviem, či od covidu, alebo tak, taký život, že nejak úplne až veľa necestujem, alebo dlhodobejšie sa nikam nechystám. Predtým som mala tak akože vyhliadku na brazílsku portugalčinu, lebo som veľmi chcela ísť do Brazílie. Teraz úplne nemám v pláne takýto výlet. Takže momentálne nemám dôvod, takže sa neučím žiadny. Ale využívam viaceré jazyky bežne, že keď si chcem niečo pozrieť, alebo si pokecam s nejakým kamošom, mám kamošku Polku, takže keď sa stretneme, tak si polštinu precvičím. Takže je to iba také akože na voľnobeh, by som povedala. Ak som dobre postrehla z tých všetkých jazykov, čo si pamätám, že teda vieš, tak tam nejaká tá čínština, čo v dnešnom svete dominuje, alebo japončina, tak ďalej, tieto jazyky som nenašla. Nie. A tie ťa nelákajú, alebo tam nie je dôvod, alebo nepovieš to príliš ťažko, alebo napríklad keď sa aj ruštinu, alebo hoci čo dokážeš naučiť sama, tak by si to zvládla, keby si chcela. Určite, hej, a mám to potvrdené od kamarátov polyglotov, že tie princípy naozaj fungujú aj na ázijské jazyky bez rozdielu. Respektíve sú tam drobné rozdiely, ktoré sa dajú prekonať. Ja som nemala nikdy konkrétny dôvod sa učiť tie jazyky. Až tak som veľa po Ázii necestovala, skôr ma ťahala tá Latinská Amerika a Európa. A keď sa najskytne ten dôvod, veľmi rada, ale hovorím, že ono to naozaj veľmi nefunguje, keď si človek len povie, že tajčina, to by bola výzva, idem sa učiť. Hej? Lebo človek potrebuje trošku aj tú motiváciu, musí vedieť, na čo ten jazyk využije. A keď to je len tak, že aby bolo... Je to dosť veľa energie, ktorú tomu musí venovať. A už keď má človek tú nejakú konkrétnu motiváciu, že chcem tam cestovať, alebo chcem sa s niekým konkrétnym rozprávať, alebo ma tá kultúra veľmi zaujíma. Veľa ľudí to tak má s japončinou, že pozerajú anime, hej, alebo nejaké takéto japonské seriály, tak sa kvôli tomu chcú učiť a to je super, hej? Tam je dostatočný dôvod. Ale keď je to len tak, že aby bolo, to by asi nevydržalo. Alebo keby ťa tam zavolali prednášať nejakú takú vyslovene dobrú prednášku, čo to by bola motivácia? Ako volajú ma, poviem, že dosť aj zo sveta, odkedy som mala TED Talk. Lebo tak ja sa to idem povedať, pretože ty si organizovala najväčšiu svetovú konferenciu pre polyglotov a ako jediná si prednášala na prestížnej konferencii TED v New Yorku. Ano. Čo tvoja prednáška patrí medzi 100 najsledovanejších pravostránky z viac ako 15 miliónmi zhliadnutí, preto sa pýtam. Hej, odkedy bol ten TED Talk, tak áno, chodí veľmi veľa
pozvánok na všelijaké konferencie, podujatia. Ale teda späť k tvojej otázke, že nie, neučila by som sa jazyk iba kvôli tomu, aby som tam išla odprednášať, pretože ja vlastne to, na čo sa ja zameriavam, je učiť ľudí jazyky tak, aby ich vedeli poriadne. A ono to naozaj trvá. No mne to trvá 2 roky. Takže aby som sa 2 roky učila na to, aby som to tam na jeden víkend použila, to asi úplne nie. A práve preto sa teraz neučím jazyk, pretože ja nemám cieľ vedieť niečo povedať v 20 jazykoch. Hej? A sú takí polygloti, poznám ich osobne a vôbec im to nezazlievam, lebo proste ich to hrozne baví na začiatku, ten jazyk. Akože, spoznávať. Spoznávať a trošku tak akože aj zamachrovať, hej? Že poviem ti jednu vetu proste v 15 jazykoch. Akého polyglota poznáš s najviac jazykmi, že ovláda? Z týchto stretnutí. Asi najznámejší bude asi Richard Simcott. On je Brit a on... Ja ani neviem, to ani nikto ani neporáta, ani on by podľa mňa cez 50 si myslím, že... Ale treba povedať, že nie na tej plynulej úrovni, hej, že to je tiež veľmi dôležité. Aj on, keby sa chcel každý z nich učiť plynule, aj on tomu musí venovať ten čas. Hej? Takže jeho napríklad strašne baví akože trošku z toho jazyka spoznať. On chce tú kultúru alebo trochu tak napočúvať. Napríklad, keď sme mali na Islande konferenciu polyglotov, tak on sa naučil islandštinu trošku a venoval tomu, ja neviem, mesiac alebo dva. Hej? A potom to zabudol, alebo teda už si to neudržiava, ale spoznal ten jazyk a zaujíma ho to z takého akože jazykového hľadiska. Takže on je to trošku iné učenie, ako to, o čo sa ja snažím. Že ja naozaj, keď už venujem energiu tým jazykom, ja si chcem udržať. Ja v nich chcem mať konverzáciu. Pre mňa je vždy cieľ dostať sa na tú B2, na plynulú úroveň, udržať si ten jazyk a využiť ho v živote. To je to, čo mňa baví. Takže preto sa teraz neučím ďalší jazyk, nemám momentálne žiadny v meritku, ale keď niečo príde do života, tak ja viem, že sa dokážem naučiť akýkoľvek cudzí jazyk. A takže pre mňa to nie je žiadny blok a jednoducho, keď príde dôvod, tak sa do toho pustím. Sice sa neučíš žiadny, ale môžeš prezradiť, aký sa ti možno ešte páči, že by ťa v prípade, že by nejaký dôvod pádny bol, že by si sa ho rada naučila a nie ešte na tom zozname, že ho ovládaš. No tá spomínaná brazílska portugalčina, to je niečo, čo mi akože krásne znie a cez takú brazílsku hudbu, trošku spoznávam. A na svadobnej ceste som bola v Japonsku a tam sa mi strašne páčil, akože tá kultúra celkovo, že oni fungujú úplne inak a sú takí veľmi slušní a zdvorili. Bolo mi také veľmi sympatické, takže asi keby som si vybrala aj azijský jazyk, tak skôr by ma tá japončina lákala najviac, si myslím. A ešte možno by sa mnohí ľudia aj tak báli, že predsa len ty si po tých 6 rokoch nezabudla tú španielčinu, keď s ňou rozprávala, ale možno je treba povedať, že oni aby v tom kontakte s tým jazykom stále ostali. To znamená, že napríklad ja už viem 4 jazyky, nie ja, ale niekto, a učím sa 5, tak napríklad si už prekladám nie spätne všetko do slovenčiny, ale medzi sebou počúvam v ruštine a prekladám si do nemčiny, ktorú už viem plynule. Čiže sa hrám v podstate s tými jazykmi navzájom medzi sebou. Áno, aj nie. Úplne by som to neodporúčala, pretože my si vlastne prirodzene v tom jazyku v hlave vytvárame spojenie s tou našou slovenčinou, lebo ja som Slovenka, rozmýšľam v slovenčine, ten môj ako vnútorný hlas, vnútorný jazyk je v slovenčine. Takže ja keď si spojím chair, hej, tak so slovom stolička. Keď som sa v nemčine učila štúl, tak som sa naučila zase so stoličkou, hej? A ja vlastne nemám ako keby prepojenie v hlave medzi chair a štúl, hej? Že tam proste nie je úplne také nejaké priame prepojenie, takže nehovorím, že to netreba robiť, alebo že nerobte to, že je to nejaká chyba, ale odporúčala by som potom už konzistentne si vytvárať vlastne tie prepojenia na ten jeden konkrétny jazyk. Ale popravde nevidím v tom úplne nejaký veľký zmysel. Jediný prípad, kedy som to ja využila, bolo, keď som sa učila trebárs francúzštinu, po tom, čo som už vedela španielsky a esperanto, myslím, že áno, v tomto poradí, tak v tej francúzštine som si niekedy napísala to slovičko po španielsky, pretože som chcela sa uistiť, že si ho ako keby nevytlačím tým podobným jazykom. Hej? Takže vytvorila som si prepojenie na tú slovenčinu, ale zároveň som si pripomenula, že v španielčine je to takto, tak som si to tam akože dopísala, len preto, aby som nezabudla ten podobný jazyk. Takže to by bol jediný dôvod, ale inak by som to až tak nejak veľmi neodporúčala. No dobré, ešte na záver nejaké teda mýty, čo by si dala. Jeden je možno ten, že sme sa dozvedeli, že určite neexistuje to, že ja sa jazyk nemôžem naučiť, môže sa ho naučiť každý. To je jeden mýt, asi ktorý si nám dnes, mýtus, ktorý si nám vyvrátila. Tak sú nejaké ďalšie o jazykoch, ktoré existujú a teda vieš ich vyvrátiť týmto učením svojvoľným? V podstate sme už naznačili aj ďalšie, hej, že potrebujem vycestovať na to, aby som sa naučila jazyk, tak nie, lebo vďaka internetu hoci čo vieme mať doma na Slovensku úplne bez problémov. Ďalšie je možno to, že potrebujem, aby mi niekto opravoval chyby. Nie? A že ja nemôžem rozprávať sama so sebou, lebo však ma nikto neopravuje. A to je veľmi zaujímavé v tom, že ľudia majú ten predpoklad, že iba tak sa zlepšujem, že ma niekto opravuje. Ale v skutočnosti, keď sa pozrieme na to, že ako funguje taká hodina, dajme tomu, že by sme mali učiteľa, ktorý mi opraví úplne že každú chybu. A povedzme, že som študent, ktorý ešte taký mierne pokročil a robím veľa tých chyb.
tak on by ma mal zastaviť v každej jednej chybe, ktorú robím, veď by som ani pol vety nepovedala. Hej, stále by mi do toho skákal. A teraz, ak mi on opravil 6 chýb v nejakej vete, dokážem si ja zapamätať všetkých tých 6 chýb? A to bola iba jedna veta. Teraz celú hodinu cvičíme a on mi opravil 380 chýb. Čo si ja z toho reálne zapamätám? Hej? Toto je veľmi dôležité si uvedomiť. A to robí veľa ľudí tiež neefektívne, že oni si dajú tie hodiny s lektorom, ale potom si nič nezapíšu a nič si nespracujú. Takže lektor je určite užitočný a pokiaľ má niekto tú možnosť, že má dobrú príležitosť mať hodinu s dobrým lektorom, tak to vrele odporúčam. Ale to, čo nás reálne najviac posúva, je to, že ja si cvičím to rozprávanie. A ten učiteľ, pokiaľ mi jemne a citlivo opravuje tie strategické chyby, ktoré robím, je to super, ale ja si to musím zapísať. A musím si to potom niekde zachytiť, lebo keď som to raz zapísala, to si tiež ešte nezapamätám. Hej? Takže toto je tiež taký mýtus, že no, ak mi nikto neopravuje chyby, tak sa neposúvam. No, v skutočnosti sa veľmi posúvam. A ten učiteľ tam len ako keby trošku prispieva nejakými drobnými vylepšeniami. Uhum. Dobre, tak myslím, že sme, hádam, také skrátke viac menej povedali také základné informácie. Ti ďakujem za dnešný rozhovor a ak sa budeš učiť nejaký jazyk, tak som teraz zvedavá, aký, a držím ti v ňom palce. Dám vedieť. Ďakujem krásne za rozhovor. O tom, ako sa naučiť jazyk a navyše bez toho, aby ste museli vycestovať do zahraničia alebo si platiť drahých lektorov, sme sa dnes rozprávali s polyglotkou a jazykovou mentorkou Lídiou Hricmáchovou.